Čus kaktus zavesáca a závistačky, vítam vás u nového videa. Tentokrát je to niečo nové, no nie je to vôbec nové, ale na mojom kanále to ešte nie je, tak sa dá povedať, že je to nová vecička. A hovorí sa tomu Beyblady. Môžeme začať. Nechápem, teda neviem prečo nie. Poďme i hneď na to, tu máme krásnu arénu. A začíname s súbojom. Títo dvaja Beyblady, počkať. Poďme na to. Je to zlatý dinosaurík versus Eldrago. No. Už to troška vypadá tak, že sa náš krásneučký Beybladík Eldrago dotáča. Už vidíte. No, už sa ani skoro netočí. A Pegasus, tento zlatý dinosaurík, alebo jak to inak nazvať, vyhral. OK, poďme ďalej. V ďalšom súboji budú spolu bojovať Striker versus Hodinák. OK, tuto máme, takto vyzerajú zo spodu. Striker je vysoký. A poďme na to. Ako prvý do arény vstúpi Hodinák. No, to vyzerá docela troška napínavo, no ani nie. Už to troška vypadá, že Hodinák sa dotáča tempou, alebo ak si to povie po anglicky. OK. No, krása, Hodinák sa dotočil a Striker vyhral. Takže v ďalšom súboji budú hrať Zlatý rytier versus onik, jak sa volá, Kompás. Blabla. Blé. Takže poďme na to. OK, nejako sa to zle vyvíja, lebo obidva blady sa už dotačajú a ja fandím Zlaťakovi, ktorý, no vypadá to tak, že Zlaťak vyhrá. Pardon, ja som prasa. Dobre. Vyhrá Zlatý rytier. V ďalšom súboji budú opäť taký troška iný Kompás versus Foxy, alebo jak sa to dá nazvať, neviem. Fox, alebo tak nejak. Je to skrátka líška na tom znaku. Počkaj, ja som to zle pustil. Ešte raz. Teraz som to dopustil dobre. Boja. To vyzerá docela dobre. Zaujímavý zápas. Vyzerá to aj docela napínavo. No už nie. Už vôbec. Už to vôbec nevyzerá napínavo. Už to mám jasné. Foxy vyhral, samozrejme, a v ďalšom súboji sa stretnú oni, jak sa volá, Sagittario versus Temný rytier. Tak to vypadajú zo spodu. A ja si myslím, že bez zbytočných kecov môžeme ísť na to. Celkom pekný zápas. A
Temný Rike skoro vypadol. A Sagittario mal nejakú slabú rotáciu hneď na začiatku. Oh god. Oh my god. Oh shit. No, Sagittario vyhral, ale fakt len tak ochlp. Dobre. Sagittario vyhral a teraz nás docela pekný zápas čaká Striker, dvojitý Blade versus takýto troška blbý Eldrago. Alebo dosť blbý. Takže poďme na to. Oh my gosh. To vyzerá docela dobrý zápas. No som zvedavý, či Striker sa vôbec rozdvojí. Asi nie. Ups, pardon. Dobre. Oh my gosh. Obidvaja blady sú tak rovnako vysokí. A bola by to docela halus, keby sa Striker rozdvojil, ale to sa asi nestane momentálne v tejto sekunde. A poďme na... Oh my gosh. Vyhral dvojitý Blade a tento Eldrago prehral. Ďalej tu máme Eldrago s dvojitým želom versus takýto železný znak s tiež dvojitým želom, takže uvidíme, kto vyhrá. Ach jo, nevyšlo. No poďme. Oh my gosh. Sú to rovnaké želá, len viac vyplnené má Eldrago, ale za to ten železný znak má lepší spodok, takže som docela zvedavý, kto to vyhrá. Je to fakt zaujímavý zápas. A uvidíme, kto vyhrá. No, po krátkej chvíľke zistujeme, že vyhráva železný znak. OK. Momentos a ideme hneď ďalej. V ďalšom kole sa nám predvedie Lion a Zlatý dinosaurík, akurát, že majú rovnaké železa. Tento Zlatý dinosaurík je skoro celý. A nemá spodok. Bum, bác, hej, ha. Fuj, ble. Ble. To je moja segra. Ak si myslíte, že tam je voľaký napitý, tak to je moja segra. Oh my gosh, to vyzerá troška, alebo ani nie napínavo. Neviem. Ak sa ma pýtate, že o čom je môj kanál, tak zo začiatku budem natáčať všetko, čo sa bude dať, úplne všetko. Také zmiešané. A vyhral nám Lion. A to je všetko pre toto video. Potom máme Bladeov, ktorí dneska vyhrali. A na budúce budú hrať zase títo, nejak ich dám proti sebe a uvidíme, kto postupí ďalej. A to by bolo celé video. Ak sa vám to páčilo, dajte like, odber. Pokiaľ nie, tak nedávajte nič, skrátka. Alebo dislike pokojne. Ak sa vám to nepáčilo, ohodnotíte to vy, je to len na vás. A dosť by ste ma potešili aj nejakým pekným komentom, pretože ešte nemám žiadne komentáre. Takže ak by ste mi niečo dobre napísali, tak nech sa páči. A budem vďačný. Tak čaute, na budúce.